Ako športovec rozvíjate zručnosti nad rámec fyzického výkonu. Každá tréningová jednotka, každá súťažná udalosť a každá výzva formujú schopnosti, ktoré majú obrovskú hodnotu v profesionálnom prostredí. Schopnosti ako vodcovstvo, disciplína, tímová spolupráca, odolnosť voči tlaku a schopnosť podávať výkony pod tlakom nie sú výlučne len športové vlastnosti. Sú to prenositeľné zručnosti. Myslite na vodcovstvo. Motivujete ostatných, robíte rýchle rozhodnutia a preberáte zodpovednosť v kritických momentoch. V profesionálnom prostredí sa to stáva manažmentom tímu a riešením problémov. Disciplína pramení z rokov konzistencie, sústredenia a odhodlania dosiahnuť dlhodobé ciele, čo sú tie isté kvality, ktoré poháňajú úspech v akejkoľvek kariére. Tímová práca vás učí spolupráci, dôvere a zodpovednosti. Všetko nevyhnutné v každom pracovisku. Výzva nespočíva v tom, či máte tieto zručnosti, ale v tom, či ich rozpoznáte a viete ich použiť aj mimo športu. Športovci často podceňujú svoju hodnotu, lebo tieto schopnosti získali na ihrisku, nie v škole. Ale sú reálne, merateľné a žiadané. Istý bývalý športovec napríklad zistil, že jeho cieľavedomý prístup a schopnosť zvládať tlak z neho urobili ideálneho kandidáta pre podnikanie. Dnes vedie projekty a tímy s využitím tej istej štruktúry a zamerania, ktoré si vybudoval prostredníctvom športu. Vaša skúsenosť vás už pripravila na viac. Ďalším krokom je rozpoznať svoje silné stránky a vidieť sa aj mimo športu.